Zdravím vás. Tento videonávod je určený iba pre používateľov online registračných pokladníc. Ukážem vám v ňom, ako si skontrolujete platnosť autentifikačných údajov a stiahnete nové autentifikačné údaje. Upozorním vás tiež na chyby, ktorým by ste sa mali pri získavaní autentifikačného balíčka určite vyhnúť. Skôr než začneme, povedzme si, na čo vlastne autentifikačný balíček slúži. Tento balíček slúži na to, aby systém e-kasa vedel overiť, či prijímané pokladničné doklady posiela naozaj vaša pokladnica. Pracuje na podobnom systéme ako občiansky preukaz, ktorý potvrdzuje, že ste naozaj ten, za koho sa vydávate. Ak by e-kasa tento certifikát nepoužívala, mohlo by niekoho napadnúť poslať vo vašom mene do systému e-kasa o pár dokladov naviac. Tým by vám zvýšil tržby o niekoľko tisíc alebo dokonca miliónov eur. Následne by ste z týchto tržieb museli zaplatiť dane a platné pokladničné doklady by podvodník mohol použiť na ich odpočet. Týmto situáciám zabraňuje autentifikačný certifikát. Pre zaručenie ešte vyššej bezpečnosti finančné riaditeľstvo obmedzilo platnosť tohto certifikátu na 2 roky. Preto vždy po 2 rokoch musíte v online registračnej pokladnici vymeniť autentifikačný balíček. Poďme si ukázať, ako zistíte, kedy vám expiruje autentifikačný balíček vo vašej pokladnici. Do vášho internetového prehliadača zadajte adresu www.financnaspráva.sk a prejdite na stránku. Kliknite na tlačidlo Prihlásenie. Aký spôsob prihlásenia si vyberiete, je už na vás. Máte možnosť využiť občiansky preukaz, mobilný telefón alebo identifikátor a heslo. Po úspešnom prihlásení si zvoľte firmu, s ktorou chcete pracovať. V rámci osobnej internetovej zóny prejdite do sekcie e-kasa a potvrďte presmerovanie. V ľavom menu vyberte položku Žiadosť o nové autentifikačné údaje. Potom stlačte tlačidlo Nové autentifikačné údaje. Ak spravujete viacero pokladníc a potrebujete zistiť, pre ktorú z nich máte generovať autentifikačné údaje, jednoducho použite filter. Na jednoznačné rozpoznanie pokladnice vám postačí poznať kód pokladnice. Tento kód nájdete na každom pokladničnom doklade, vklade, výbere alebo uzávierke. Po výbere príslušnej pokladnice stačí kliknúť na možnosť filtrovať. Po zrolovaní nižšie sa zobrazí vybraná pokladnica. V stĺpci dátum expirácie si môžete skontrolovať, dokedy platia aktuálne autentifikačné údaje a teda aj to, dokedy bude pokladnica fungovať. S výmenou autentifikačných údajov by ste určite nemali čakať až do posledného dňa platnosti starého balíčka. Môžu nastať nepredvídateľné situácie ako napríklad výpadok internetu, výpadok činnosti portálu finančnej správy, prípadne stiahnutý balíček bude poškodený, čím si zbytočne znefunkčníte pokladnicu. Výmenu autentifikačných údajov odporúčam spraviť minimálne 10 dní pred ich expiráciou, pričom je dôležité vedieť, že nové autentifikačné údaje je možné stiahnuť iba mesiac pred expiráciou tých starých. Tu by som vás rada upozornila na najhoršiu chybu, ktorú môžete urobiť. Ak máte stále platné autentifikačné údaje, nezneplatňujte ich, ak žiadate o nové. V momente, keď pokladnica nemá aktívny autentifikačný balíček, nedokáže už viac vystavovať pokladničné doklady. Úmyselne vám neukážem, ako sa zneplatnenie autentifikačných údajov robí, aby ste náhodou túto chybu neurobili aj vy. Do pokladnice musíte nahrať autentifikačný balíček len vtedy, keď potrebujete vystavovať pokladničné doklady. Znamená to, že ak máte prerušenú prevádzku alebo používate pokladnicu len sezónne, autentifikačný balíček nahrajte do pokladnice až pred jej samotným používaním.
Ak potrebujete používať pokladnicu a váš autentifikačný certifikát expiroval alebo ste sa rozhodli ho vymeniť predčasne, nové autentifikačné údaje získate nasledovne. Označte vybranú pokladnicu a zadajte heslo. Toto heslo musí mať minimálne 8 znakov a zahŕňať aspoň jedno malé písmeno, jedno veľké písmeno a jednu číslicu. Upozorňujem, že niektoré typy online registračných pokladníc môžu mať problémy, ak heslo obsahuje diakritiku. Preto vám odporúčam vyhnúť sa písmenám s dĺžňami a mäkčeňmi. Ďalšou častou chybou je zabudnutie hesla. Heslo nám musíte poslať, pretože je nevyhnutné pre nahratie certifikátu do pokladnice. Po kliknutí na tlačidlo Vytvoriť sa presuniete na prehľad žiadosti. Vaša žiadosť o nové autentifikačné údaje bola úspešne podaná. Najlepší spôsob, ako sa v zozname žiadostí zorientovať, je sledovať dátum a čas ich vytvorenia. Ak svoju žiadosť v zozname nevidíte, stačí kliknúť na tlačidlo Obnoviť. Spracovanie žiadosti prebieha obvykle okamžite, maximálne však v priebehu niekoľkých minút. Potom už len kliknite na tlačidlo Stiahnuť autentifikačné údaje. Tento súbor spolu s heslom nám prosím zašlite e-mailom, aby sme mohli údaje nahrať do pokladnice. Pre jednoduchšiu identifikáciu v e-maile prosím uveďte názov firmy, pre ktorú je certifikát určený, a tiež telefonický kontakt na vás a na osobu, ktorú máme v prípade potreby kontaktovať ohľadom výmeny certifikátu. Súbor s autentifikačnými údajmi v žiadnom prípade neotvárajte. Toto je posledná chyba, na ktorú by som vás chcela upozorniť. Po otvorení tohto súboru sa častokrát stáva, že dôjde k jeho poškodeniu. Následne už nebude možné takýto súbor nahrať do pokladnice a budete nútení začať celý postup úplne odznova. No a keďže človek je tvor zvedavý, tak vám ukážem, čo všetko súbor obsahuje. Verím, že som uspokojila vašu zvedavosť a svoje autentifikačné údaje už otvárať nebudete. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia.